Blefaroplastika. Plastika viečok. Viečka sú najmarkantnejšou oblasťou ľudskej tváre, kde je proces biologického starnutia kože najskôr badateľný. V závislosti od individuálnej a často vrodenej predispozície sa s unavenými a prepadnutými očami s vráskami v praxi stretávame aj u ľudí v mladšom veku. Príčinou estetických problémov u pacientov nie je mnohokrát len nadbytok a vráskavenie kože na viečkach, ale aj existencia tukových vačkov, ktoré spôsobujú už spomenutý unavený vzhľad. Pochopiteľne korekcia viečok, ako každý chirurgický zákrok, vyžaduje od pacienta adekvátnu ochotu spolupracovať a prísne sa riadiť pokynmi lekára v pooperačnom období. Operácia nevyžaduje zvláštnu prípravu. Deň pred operáciou nepoužívať žiaden krém a make-up. V deň operácie je potrebné kožu dostatočne odmastiť. Pre možnosť zvýšeného krvácania odporúčame pacientom neužívať 3 týždne pred operáciou lieky, ktoré obsahujú kyselinu acetylsalicylovú, napríklad acylpirín, aspirín či anopirín. K zákroku sa vyžaduje mať vyšetrenie krvi, teda krvný obraz a zrážanlivosť krvi. Operácia sa plánuje vždy individuálne podľa lokálneho stavu na viečkach. Vykonáva sa v miestnom znecitlivení. Ak je prítomný len nadbytok zvráskavenej kože, táto sa chirurgicky redukuje. V prípadoch, ak sú prítomné tukové vačky, je potreba ich odstrániť za účelom dosiahnutia efektu mladého a relaxovaného vzhľadu. Rezy na hornom, ako aj dolnom viečku, sú vedené v prirodzených kožných ryhách, takže po operácii sú jazvy skoro neviditeľné. Pooperačne treba rátať s opuchmi a modrinkami, ktoré ale do týždňa ustupujú. Stehy vyberáme na 5. pooperačný deň. Na zmiernenie príznakov sa odporúča počas prvých 12 hodín prikladať ľadové obklady a do spojivkového vaku aplikovať očnú masť.